Let's go.
Ale si ja nie. No, ale si ja. Ale to nie ujazd.
A nezapíšime si taký čosi? Зеленя!
som ja ten výzor nabrala. Nemá, Aneu, nemá. Ale viete, čo by moje duchy? V Číne zdravý a stálo, a hej, na kopci mladý pária vatel. Viete, že sme sa tam na tým chodbe? Áno. No, tak viete, šikovno. Podasvetujte si ti vaše speciálka, môžete ako stratenské. Thank you.
máte ako chytáť. Vyváza to bude. Verujem, ako by slo. Aj mne. Ale najprv. Otec, tam mne neulejieš. Ja si dám uliať. Ty už máš to. Raže, čo si dáme. Tak chytí, tak to nebude.